niektoré priechody prechodcov so zreteľnými bielými pásmi sa menia na tzv. Miesta na prechádzanie. Ide o križovatky, ktoré sú riadené svetelnou signalizáciou. Absencia tzv. Zebry však sťažuje orientáciu vodiacim psom, ktorí sú naučení sprevádzať svojho nevidomého pána. Vodiace psi sa teda musia učiť na novo orientovať sa v premávke. Redaktorka Zuzana Kohútková sa rozpráva s cvičiteľkou vodiacich psov z občianskeho združenia Psi na život Luciou Kadvoldovou. Vodiaci pes sa učí vyhľadať zebru, čiže preňho je ten orientačný prvok tie biele pásy na ceste. To je preňho to, čo on potrebuje nájsť. Teraz máme tie nové priechody prechodcov, kde sú vlastne len také bočné pásiky a celý ten priechod je voľný. Pre toho psa je to oveľa náročnejšie v tom, že vlastne nemá tam tie biele pásy, ktoré on je naučený hľadať. Tvrdia, že namiesto toho je tam semafor, čo z našej praxe zatiaľ sa ukázalo, že nie vždy je tam semafor, ale malo by to teda fungovať tak, že ten pes namiesto tej zebry vyhľada stĺp. Čiže on mi nájde ten stĺp a ja už viem teda, že som na zebre a zadám mu ten povel na prevedenie cesty, čo je teda preveď. Ale čo je veľmi dôležité pri tých zebrách je nielen to nájdenie tej zebry, ale aj prechod cez cestu. Pretože ten pes, jemu veľmi pomáha tá zebra, že mu vlastne určuje ten smer, kade má ísť. On stále vlastne kráča po tej zebre a dovedie ma na druhý koniec cesty. To je to veľmi dôležité a to je to, čo je nebezpečné, ak vlastne tie zebry tam už nemáme. Čiže teraz ich musíte cvičiť iným spôsobom, tie psy, keďže už tých priechodov je čoraz viac, tých bez zebier. Áno, učíme ich na to, aby našli ten stĺp, poprípade ak tam ten stĺp nie je, môžu tam byť nejaké iné orientačné prvky v tom priestore, ktoré si ten človek vie bielou palicou potom vyhľadať, ale je to pre ňoho oveľa náročnejšie. A hovorili ste, že tá zebra mu určuje aj smer. On nájde stĺp, tak vie, že má niekde prejsť. A čo mu určuje ten smer? Podľa čoho to ten pes vie, že ktorým smerom má ísť, aby nešiel diagonálne cez križovatku? No je to oveľa náročnejšie. Musí sa to naučiť. V podstate tie naše psy už potom, keď pracujú, tak chodia po tých svojich konkrétnych trasách, čiže on sa to naučí aj tak, že na druhej strane cesty je ten obrubník, ktorý on má nájsť, ale vyžaduje to oveľa viac sústredenia, tréningu. A keď sa zrakovo znevýhodnený človek rozhodne, že pôjde cestou, ktorú nechodieva každý deň, tak aj vtedy sa pes vie zorientovať na tej križovatke? To sa nezvykne robiť takto zrazu, že sa vyberú niekde, kde to úplne nepoznajú. Väčšinou prídeme za nimi tú trasu s nimi nacvičiť. Teraz, keď týchto priechodov bez zebier je čoraz viac, predpokladám, že mladé psíky cvičíte na to už, aby vedeli s týmto pracovať. Ale čo s tými psami, ktoré boli vycvičené, tie staršie, ktoré sú však ešte stále pracovne činné, musíte ich nejak preučiť, prevychovať, precvičiť? My sme v neustálom kontakte s klientami, to znamená, že sme im podporou a ak nám povedia, že áno, na tej mojej trase, kde bola zebra, zrazu zebra nie je, tak my prídeme a toho psa im pomôžeme precvičiť. Áno. A starší psík sa dokáže preučiť, čo mal zaužívané, čo mal zautomatizované? Vie sa naučiť 5-6 ročný? Áno, vie, určite. Oni sú šikovní, inteligentní.